Ale ty je veľmi tenúčka. Toto keby dievčata ani nebola ona. Tenúčka, no nie, ja veľmi dobre viem, čo ona robí. Ona to fotí na 0,5. Zo spodu to ťa predloží a tvári sa, že je chudá. No keby som ju videla túto fotku a stretnem na ulici, tak asi ich nespoznám. Vôbec, úplne o inom. Každý sa prikrášli trošku, ale nech to už nie je cez hranicu. A podľa mňa vyzerá v pohode, ale naše potom na Instagram pridávať fotky, kde vyzerá, že 30 kg chučie, lebo zbytočný človek, keď ťa uvidí naživo, podľa mňa je sklamaný, že... Dievčatá, pokiaľ chcete vyzerať lepšie, odporúčam vám rovno plastickú operáciu, nie tie filtre. Ďakujem.